Takže 4. miesto získava maska králika. Gratulujeme k umiestneniu. Prechádzame na 3. miesto. 3. bronzové miesto získava maska Krysara. Nech sa páči, blahoželáme. Gratulujeme. No a pozor, ideme do veľkého finále. Dámy a páni, idem takto medzi vás, pardon. Sendrovci, zahrajte We Are The Champions. Nech máme atmosféru. Vyhlásime teda najprv 2. miesto a hneď potom v závese dáme to 1. Dámy a páni, 2. miesto v kategórii najlepšia detská maska získava maska s názvom Ústna hygiena. Gratulujeme a samozrejme teda logicky 1. miesto získava maska Vesmír, rodina kozmonautov a Blesk McQueen. Nech sa páči, gratulujeme, užívajte v zdraví, v dobrej chuti, informáciách a zábave. Ale ja chcem naozaj počuť obrovský potlesk pre všetkých tu, ktorí sa dostali do tohto finále. A je to potlesk aj pre vás a nezúfajte, lebo aj vy dostanete nejakú sladkú odmenu, to vám všetko